Si počul? Myslíš, že ryba? Ale ryba. Jakože zabrala. No to muselo být nějaké hovedo. To může být. Aj, náčelník. Koho to je? Toto? Toto. Toto? Toto my nevieme, koho bude. Podajte hlásenie, nadporučík. Hlásim... Náčelník, hlásim, že okrem Chrabrenkovcov a skupiny asi 20 českých turistov, ktorých som identifikoval podľa toho, že si niesli jednu bravčovú konzervu, neprekročil nikto našu štátnu hranicu. A čo ja? Bez tvojho vedomia som prekročil hranicu. Teraz? Zdravstvuj! Dobrý. Ako zareaguješ? Čo urobíš? No, tak ja osobne som za poslednú minútu zaznamenal dva ilegálne prechody hranice. A mimochodom, ja už vás nahlásil na Interpol. Čo? To čo si povedal teraz? Nie. Okamžite. Nie, náčelník. Žartuje. Míša. Počkaj, ty si koleduješ o suspendáciu, Lukašenko. Ale vy mňa nemôžete suspendovať. Nie ste môj šéf. A to je tvoje jediné šťastie. Brázda. Dnes sa do služby nahlási nový kolega z Bratislavy. Bol špeciálne pridelený na toto miesto. To chcete takto privítať týmto? Ale sláva Bohu. Aspoň mi ho mali čím ponúknuť. Na tvoj názor sa nikto nepýtal, Lukašenko. Čo je Brázda? Čakám na niečo? Však to uprác. Nechaj, drahoško, nechaj. Ja to upracem. No, a to tiež tá uniforma. Načelník, tá akcia včera, to ste boli vy? Áno. To sme boli my. A konečne sme získali nezvratné dôkazy, vďaka ktorým rozbijeme tú pašeráckú mafiu aj s tou ich Zorkou Stračinovou. Vy si naozaj myslíte, že Zorka je šéfka pašerákov? Teba ten smiech prejde, Brázda. Ešte bolo by škoda pokaziť si to takto tesne pred penziou, nie? Už tak. Šéfe? Myslíš, že naozaj niekoho poslali? Ale čo? Nepoznáš.